Správy televízie Severka. Tento týždeň sa uskutočnil už štvrtý ročník veľkej cykloakcie s názvom Od Tatier k Dunaju na bicykli. Cieľom tohto osvetového podujatia je upozorniť na chronické ochorenie centrálnej nervovej sústavy, sklerózu multiplex. No, v našom kraji a celkovo na Slovensku, ako aj v Európe, vzrastá počet pacientov so sklerózou multiplex. Momentálne k roku 2017 štatistický úrad na Slovensku evidoval 15 000 pacientov s touto diagnózou. Je to pomerne vysoké číslo. Tak ako vlastne sa stále zlepšuje liečba sklerózy multiplex, tak narastajú aj mimo nemocničné aktivity u týchto pacientov. Takže zakladajú sa kluby, ktoré vlastne si riadia sami pacienti. Na Slovensku existujú dva takéto združenia. Jedno je na západe, jedno na východe. Ale aj regionálne, myslím, že v každom okresnom meste existuje také mini združenie sklerózy multiplex, ktoré si potom ako vymýšľa alebo organizuje svoje aktivity. Nedávne zistenia potvrdili, že pre liečbu sklerózy multiplex je veľmi dôležitá fyzická aktivita, ktorá zlepšuje náladu, kondíciu, upevňuje svalstvo a vylepšuje koordináciu. My sa snažíme taká, jak by som povedala, zdravé, veselé jadro, lebo optimizmus je veľmi dôležitý, brať to s humorom, prijať tú chorobu a my sa snažíme tých pacientov spájať, aby tí, čo to horšie znášajú, mali takú podporu nielen od nás, ale aj od svojho okolia, od svojej rodiny. A čo je tiež veľmi dôležité, je to šport. Každodenný pohyb aj napriek bolestiam, napriek zlej nálade, nechceniu, a aj táto akcia k tomu to prezentuje vlastne, aké je to cvičenie pre všetkých pacientov dôležité, aj tí, čo sú už bohužiaľ na vozičku a nemôžu chodiť. Súčasťou tohto podujatia bol aj kultúrny program v jednotlivých mestách. Na úrade Žilinského samosprávneho kraja zúčastnených potešilo hudobné číslo Heligonka. K dispozícii bol špeciálny oblek, ktorý imitoval príznaky sklerózy multiplex. No neviem sa tak dobre hýbať v tom. Také nepríjemné to je. Nepočujem a tak zle vidím, že by som nechcela byť v koži tých, čo majú sklerózu. Cyklojazdy sa zúčastnila aj predsednička Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová a spevák a rodák zo Žiliny Tomáš Bezdeda. Týmto, že robíme takú osvetu, tak sa snažíme pomáhať, snažíme zbierať nejaké peniaze, snažíme jednoducho spríjemniť deň ľuďom, ale je to v prvom rade o tom, aby sme svojou nejakou tou účasťou podporili túto akciu a hovorili o tom, že je to takýto problém. Ale nálada bola vynikajúca a si myslím, že je to veľmi dobrý kolektív a keď sme potrebovali niekoho počkať, tak sme počkali a vždy sme išli spolu v balíku a vtedy to má tú silu, ten zmysel toho, že nás vidia ľudia, že bicyklujeme aj zdraví, aj ľudia, ktorí nie sú úplne na tom zdravotne najlepšie. A to mne dáva normálne silu, keď vidím tých na tých bicykloch, jak valia a ma predbiehajú. Niekedy ma to až štve. Cyklojazda zo Žiliny pokračuje do hlavného mesta a potrvá do soboty 26. mája. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.